neviem, kto sú tí ľudia. Po všeobecnosti, keď hovoríme o príjmovej chudobe na Slovensku, tak vieme, že identifikujeme predovšetkým tri také hlavné skupiny. Jednak sú to domácnosti jednorodičovské s dieťaťom, potom sú to domácnosti s väčším počtom závislých detí. A čo nám ukazujú posledné čísla, že sa nám tam dostávajú aj seniori, dôchodcovia, ktorých sa tiež zvyšuje táto miera rizika chudoby. Tu by som možno z môjho osobného pohľadu povedala, ako som naznačila aj na rokovaní, aj pri tých senioroch je potrebné pozerať sa na nich ako nie na jednu homogénnu skupinu. Sú to proste seniori, ktorí môžu byť v tom veku 65 rokov plus, ale do 75 rokov, ktorí sú ešte čiastočne aktívni. Veľakrát žijú aj v domácnostiach s inými ľuďmi, minimálne žijú v domácnostiach nejednočlenných. Ale máme skupinu seniorov nad 75 rokov, ktorí naopak už žijú v jednočlennej domácnosti. Tu je vysoký podiel hlavne žien. Tie sú napríklad 1,5-násobne viac ohrozené rizikom chudoby ako muži. No a potom tá posledná skupina seniorov, to sú tí, ktorí už spadajú pod pôsobenie rôznych sociálnych zariadení a zdravotných zariadení. Takže z môjho pohľadu hlavne tá stredná skupina tých seniorov, to sú tí, o ktorých sa musíme starať aj vo vzťahu teda k energetickej chudobe alebo výdavkom na energie, pretože to sú ľudia, ktorí častokrát žijú sami v domoch. Toľko z mojej strany. Možno zoširšie by som to poňal. Náš sociálny systém je nadizajnovaný na kostre v zásade z roku 1998 a tým hlavným parametrom je životné minimum, ktoré vtedy bolo 30% priemernej mzdy, dneska je to iba 18% priemernej mzdy. Kým reálne mzdy sa medzi tým viac než zdvojnásobili, tak v skutočnosti reálna kúpna sila životného minima je dnes nižšia než v roku 1998. To je aj kvôli spôsobu valorizácie životného minima a aj kvôli vlastne náhodným štatistickým vplyvom, ktoré to znižovali. Čiže systematické riešenie by malo asi zahŕňať to, že znovu nastavíme životné minimum tak, aby to pravdepodobne zahrnulo väčšiu skupinu osôb alebo to, čo v súčasnosti pokladáme za minimum na dôstojný život a zároveň lepšie nastavíme valorizáciu, aby sa nám už nestávalo toto postupné vyklesávanie. A treba povedať aj to B, že to pravdepodobne bude niečo stáť, tak ako niečo stáli aj rôzne jednorazové opatrenia, ktorými sa tento problém riešil v minulom roku aj v tomto roku. Naše verejné financie v súčasnosti potrebujú konsolidovať o 5% HDP, čo je jedno z najhorších čísiel v Európskej únii. Očakávame, že náklady na celú sociálnu sieť do konca storočia dosiahnu 20% HDP a na to musia byť tiež verejné financie pripravené. A naozaj z tohto pohľadu minimalizácie chudoby, keby došlo k akémukoľvek problému vo financovaní štátu, tak títo ľudia sú tí, ktorí budú najviac zasiahnutí. Takže snaha udržať stabilné verejné financie je v skutočnosti aj sociálnym opatrením. Lebo keby sme sa dostali do podobnej situácie ako Grécko pred 10 rokmi a musia sa znižovať dôchodky alebo sociálne dávky, tak tí ľudia, ktorí sú v sociálnej sieti, sa nijako nedokážu prispôsobiť. My ostatní, ktorí vieme viacej pracovať alebo niekde ušetriť alebo si budovať rezervy, tak sa vieme prispôsobiť aj tomu, keby štát bol slabší, ale práve tí v sociálnej sieti sa tomu prispôsobiť nemôžu a práve preto je dôležité budovať silný systém verejných financií a akékoľvek dodatočné výdavky teraz musia byť plne prefinancované aj preto, aby sme vedeli ponúknuť záruku, že náš sociálny systém zostane stabilný dlhé 10 ročia. Neviem vám teraz povedať presné číslo, ale keby sme... Ja si myslím, že
mali by sme to z opačnej strany poňať a nie len sa, povedzme, že hej, keď sme teraz na 18% priemernej mzdy a kedysi bolo 30, tak len to zvýšiť na 30% priemernej mzdy nie je úplne to správne riešenie. Skôr by sme sa mali pozrieť na to, že čo je naozaj tá minimálna výška životných nákladov, ktorú chceme garantovať každému v našej spoločnosti, čo sa dá spočítať a podľa toho potom nastaviť nové životné minimum a zároveň nastaviť iný systém valorizácie. A to si vyžaduje nejaké analýzy, takže radšej teraz nebudem hovoriť nejaké číslo, aby sa potom neukázalo, že okoľko som sa mýlil. No, ideálne riešenie by bolo všetky daňové zákony odpojiť od životného minima. To je tiež jedna legislatívna skratka, ktorá sa prijala pred viac ako 20 rokmi a teraz už sa ukazuje, že je to naozaj nevhodné. Dlhé roky nám to spôsobovalo tzv. Tiché zdanenie, keďže životné minimum rastie pomalšie než mzdy, tak priemerná miera zdanenia sa zvyšovala a keby sme teraz radikálne upravili životné minimum, tak to zase môže zasiahnuť do rozpočtov samospráv. Takže ideálne by bolo, aby sa všetky daňové zákony, stropy odvodov a rôzne hranice v daniach úplne odpojili od životného minima a to potom dáva priestor sústrediť sa na to, aby životné minimum splňalo len svoj účel základného parametra sociálnej siete a nie aj nejakého parametra zdaňovania. V skutočnosti máme dve rôzne definície chudoby a keď povieme, že relatívna chudoba, to sú ľudia, ktorí majú príjem na osobu menej ako 60% mediánového príjmu. Medián je to, čo sme sa počas korony naučili, čiže to je ten človek uprostred celého radu a odhadujeme, že za rok 2022 sa to bude blížiť alebo bude mierne nad 450 eur mesačne. Čiže pod týmto príjmom toho človeka pokladáme za ohrozeného chudobou. A to je rovnaká definícia, ktorá je porovnateľná so všetkými európskymi krajinami. Čiže vieme si porovnať, aké je riziko chudoby u nás v porovnaní s inými krajinami. A potom máme tu našu národnú definíciu vlastne absolútnej chudoby, čo je životné minimum. A to sú ľudia, ktorí potom naozaj už majú nárok na rôzne dávky, dávku v hmotnej núdzi a ďalšie na to nadväzujúce dávky. To už by sme mohli skôr pokladať za absolútnu hranicu chudoby, keďže naozaj reálna hodnota životného minima sa dlho nezvyšovala, čiže ktokoľvek pod hranicou životného minima už je v podstatne väčšej chudobe, než len tí, ktorých označujeme, že sú v riziku chudoby. To neviem, či sa nechcete radšej spýtať pána ministra, že o čom sme sa rozprávali, ale myslím, že aj pán minister a aj pani prezidentka spomenuli, že teda pán minister ide pripraviť nejaké aj krátkodobé riešenia v najbližších týždňoch, ktoré by vyriešili akutné problémy, na ktoré pani prezidentka upozorňuje, ale zároveň je teda snaha aj riešiť systematickú nápravu celého systému. Znovu sa pýtate na niečo, čo ani by nemala byť otázka na mňa. Neviem, či kolegovia, ale potrebujeme si špecifikovať, že čo pokladáme za ten minimálny materiálny štandard, ktorý by sme mali každému zabezpečiť, čiže to sú tie základné potreby, bývanie, strava, zdravotná starostlivosť, základné energie a to potom nejako rozumne naceniť a od toho by sa dal, sú metódy, ako z tohoto vypočítať
ten minimálny štandard, ktorý by sme chceli, aby bol pre každého. Áno. A odtedy už radšej nebudem brať toľko rokov utrechlo, toľko by preteklo. Bola vôbec nejaká akože reálna snaha niečo s tým robiť, alebo nejak to proste mapovať, analyzovať, čo sa vlastne deje, ako ľudia žijú, fungujú? Tak snaha mapovať a analyzovať bola, len nebola úprimná snaha s tým aj niečo urobiť. A myslím si, že je to práve dôsledok toho, že na životné minimum boli naviazané daňové zákony, a teda pomalý rast životného minima vylepšoval daňové príjmy a väčšina ministrov financií s tým bola spokojná a nechcela čokoľvek meniť. A mali sme pomerne nešťastný algoritmus na zvyšovanie životného minima, kde sa životné minimum zvyšovalo buď podľa inflácie nízkopríjmových domácností, alebo podľa ich príjmov a vždy to nižšie z tohto. A zväčša to nižšie je inflácia, čiže v zásade sa životné minimum skoro vždy valorizovalo iba o infláciu, to znamená, že sa zachovávala reálna kúpna sila, ale niekedy sa stalo v krízových rokoch, ako napríklad aj minulý rok, alebo v roku 2002, že príjmy domácnosti rástli pomalšie než inflácia a vtedy v skutočnosti reálna kúpna sila životného minima klesla. A preto sa nám za tých 20 rokov stalo, že dnes si za životné minimum kúpite menej než v roku 98. To sa medzi tým napravilo, čiže teraz do budúcnosti by sa malo životné minimum valorizovať len podľa rastu príjmov, čo je teda lepšie. Iba v tomto roku to nedosiahne na infláciu, ale dlhodobo do budúcnosti by to malo byť lepšie. Dobre ste to povedali. Ja som chcela prispieť práve témou životného minima, pretože to bola jedna z tém, ktorú my prinášame ako odbory už dlhodobo na stôl a nadviažem aj na vašu otázku. Presne tak. Myslím, že ste to vystihli. Dlhodobo nebola politická vôľa naprieč niekoľkými vládami vôbec riešiť otázku životného minima. A myslím, že nebol ani nejaký verejný alebo mediálny záujem viac o tejto téme hovoriť a prinášať ju do verejného priestoru. Som veľmi rada, že sa to otvára v týchto dňoch, síce v dôsledku nejakých kríz, kedy prichádzame na to, že práve riešenie životného minima by mohlo byť jedným z nástrojov, ako čo najviac adresne pomôcť práve tým, ktorí pomoc v čase kumulovaných kríz potrebujú. My sme aj priniesli niekoľko návrhov riešení, ako uchopiť životné minimum. V prvom rade je dôležité už tak, ako tu odznelo, úplne prekopať filozofiu životného minima, čiže ako ho zadefinovať, ako ho zarámcovať, čo v podstate, aké náklady životné zohľadňovať. To znamená, môže byť takou referenčným ukazovateľom trebárs dôstojný príjem, dôstojná mzda, tak ako to v mnohých krajinách nazývajú ako dôstojná minimálna mzda alebo living wage, čiže alebo nejaký univerzálny príjem. Čiže v podstate nejaký príjem, ktorý by vám mal garantovať dôstojný život. Samozrejme, že potom samotná ako keby metodika zbierania dát, podkladov do toho takého košíka dôstojného života a všetkých tých nákladov, ktoré tam spadajú, môže byť rôzna v rôznych krajinách. Už sa stretávame aj s tým, že výpočet living wage je v rôznych krajinách a cez rôzne prístupy odlišná. Každopádne toto bude prvý krok, ako prekopať životné minimum a zároveň nastaviť tú jeho ako keby východiskovú hodnotu. Samozrejme podstatne vyššiu, ako je v súčasnosti, blíži sa k sume 240 eur. My sme napríklad, jeden z návrhov mohol byť, alebo je, trebárs odvíjať ho od minimálnej mzdy, prípadne od priemernej mzdy, ako určité percento.
Na druhej strane, ak narazíme na to, že odpojíme všetky daňové zákony a celkovo dane a zdaňovanie od životného minima, čo súhlasím s tým, že je jednou z prekážok vôbec zvyšovania a znovu nastavenia životného minima, tak v tom prípade možno sa nemusíme baviť práve o treba z minimálnej mzde, pretože my sme to navrhovali vo vzťahu nízko zarábajúcich osôb alebo tých, ktorí zarábajú minimálnu mzdu. A keby životné minimum bolo nastavené ako isté percento hrubej minimálnej mzdy, tak by v konečnom dôsledku nízkopríjmové osoby, respektíve osoby zarábajúce minimálnu mzdu, neplatili dane. Čiže tým pádom by sa im zvýšil čistý príjem. Ale je to jeden z návrhov, je to téma, ktorá naozaj musí absorbovať pohľady rôznych odborníkov tak, aby životné minimum bolo nanovo nastavené. A druhý krok, alebo druhý zásadný balík krokov je nastaviť valorizačný mechanizmus. Čiže ako, od čoho sa bude odvíjať a ako bude valorizované a zvyšované životné minimum. Tak ako to odznelo aj v minulosti, že životné minimum rástlo veľmi pomaly, respektíve boli roky, kedy nerástlo vôbec práve kvôli nízkej inflácii a aj v dôsledku teda nezáujmu alebo v dôsledku absencie politickej vôle s tým niečo robiť. Takže boli roky, myslím, že to bol rok 2015-16, kedy životné minimum úplne stagnovalo. Takže toto je jeden balík problémov, životné minimum a zároveň prekopanie všetkých dávok a pomoci, ktoré sú naviazané na životné minimum a zadefinovanie, či sa spraví samostatný balík rôznych dávok a pomoci, alebo ako bude naviazané a s akými násobkami práve na samotné životné minimum. Druhý balík problémov, ktorých sme sa dotkli, je úroveň nízkych miest na Slovensku, čo v podstate potom aj generuje tie ďalšie problémy, o ktorých v podstate diskutujeme, ako je chudoba, sociálna situácia, príjmová chudoba a podobne. To je zásadná téma, ktorú nevyriešime za hodinu, za dve hodiny diskusí. Je to dôsledok ekonomického modelu, aký máme nastavený na Slovensku. Je to dôsledok toho, že s týmto modelom sa de facto tri dekády nič nerobilo. Sme ekonomika, ktorá je nastavená na priemyselné odvetvia s nízkou pridanou hodnotou, tým pádom s nižšou produktivitou práce. Postrádame kvalitný systém vzdelávania a celoživotného vzdelávania a zvyšovania kvalifikácie zamestnancov, či už prostredníctvom štátu a systému vzdelávania štátu alebo prostredníctvom zamestnávateľov, čo zvyšuje alebo je tiež vstupnou hodnotou do zvyšovania produktivity práce a pridanej hodnoty a tým pádom aj vyššieho rastu miest a vyššej úrovne miest. Máme veľmi nízke investície do vedy, výskumu, do inovácií, čo sú ďalšie vstupy do zvyšovania pridanej hodnoty a produktivity práce a zároveň nízku mieru diverzifikácie samotného hospodárstva a absenciu vôbec vízie, ako sa má národné hospodárstvo uberať, akým smerom. Skôr sme odkázaní na priame zahraničné investície, ktoré by nám mali generovať ďalšie pracovné miesta a zlepšovať situáciu na trhu práce, ale na druhej strane nie sú úplným riešením zvyšovania a úrovne miest na Slovensku. Dôležité je začať okamžite, už teraz sme 5 minút po 12, ale som rada, že toto stretnutie sa uskutočnilo pod záštitou pani prezidentky, pretože primelo aj relevantných aktérov k tomu, aby sme ešte priniesli nejaké riešenia. Tak ako pán minister, poverený minister práce avizoval, do nejakého 10. marca by sme sa mali stretnúť opätovne a
nastaviť nejaké opatrenie alebo nástroj, ktorý by pomohol ešte tým, ktorí vypadli zo súčasných opatrení a systémov pomoci. To je jedna línia. Ale druhá línia paralelne bude aj príprava práve toho prekopania systému životného minima. Či to stihneme ešte teraz v najbližšie mesiace, alebo to bude pripravené do ďalšieho obdobia novej vlády, to je otázka, ale každopádne myslím si, že by nám nemalo nič brániť k tomu začať na tejto otázke naozaj reálne pracovať. Všetko. Ďakujem. Ja možno len krátko doplním k tej otázke, ktorá sa týkala, že kto sú tí ľudia, ktorí prepadávajú cez tú pomoc, tak treba si uvedomiť, že na jednej strane máme tú relatívnu hranicu chudoby 60% mediánového príjmu. Tam máme 660 tisíc ľudí. Tá slovenská absolútna hranica hovorí o hmotnej núdzi, ktorú poberá tú dávku 140 tisíc ľudí. A potom máme ten rozdiel, ktorý je v tom. No a tá naša vláda minulý rok proste predstavila viacero opatrení, jednorazových, aj systémových, dlhodobých, ktoré väčšinou zasiahli rodiny s deťmi, s nezaopatrenými deťmi, dôchodcov, z ETPčkárov a tiež tí, čo sú v hmotnej núdzi. Čiže keď odčítame z tých 660 tisíc, z tých 140 tisíc, vezmeme do úvahy všetky deti a tak ďalej, tak tí, ktorí prepadli cez tú pomoc, akúkoľvek pomoc v roku 2022, tak sú to jednotlivci, nízkopríjmoví a nízkopríjmoví pracujúci aj s deťmi, ale zaopatrenými. To znamená, oni nemali nárok na žiadnu pomoc a ak sa nachádzajú v tej hranici od tých 140 tisíc do 660 tisíc tej skupine, tak to je práve tá skupina. To je celé. Ja som ešte nehovorila, ale nemám to dodať. Ďakujeme.